No, pekný deň, priatelia. Dnes som si dal túru, cyklotúru. Je pomerne dosť teplo, no ale jak to zvládne. Tu nejaká mačička pobehuje, malá. Neviem, kde sa tu zobrala. Je to dosť daleko od dediny. Konkrétne Trenčianske Jastrabie. Lebo idem na Povazký Novec. Táta sa nachádza odtedy 5,9 km. A tu taká mačička vybehla z lesa. No. A teraz čo s tebou? Čo s tebou teraz? No, čo s tebou? No, čo s tebou urobíme? Poď na kraj. Poď na kraj. Tam neprejde auto. No, čo s tebou robíme? Ale mačiatko. No, tak čo? No, tak čo? Kúkaj tu na no, jak obiehalo. Jak ho vyhodil, alebo sa zatulal, alebo čo. No, čaká ma 5,9 km stúpanie. Skúsil len do kopca hore. No, uvidíme. Najhoršie bolo sa dostať tu z Dubnice do Trenčína a z Trenčína sem hore. Teraz je to aspoň puští v chladku to cez ten les. Máme to vyšlapené. No, mačiatko. Necháme ta tu, mačiatko. Hej? No. Rozviem sa vyššie. To bude nejaký výhľad. No. Vyhne sa ku chate. Chodím ovcom. Kapička. No, nachádzam sa kúštiček odpod už rozhľadnú Inovec. Len pár metre výškové. A tu je taká cestička parádna do hora. Pripomína mi to v Slovenskom raji na Kopanec pod Leska cestu. Od chaty je to celkom pohodové, obchádza celý kopec. Priamo sme išli na pešo hore, nenormálny stupak do hora. A takto sa to pomaličky dvíha. Takže je to naokolo mimo turistický chodník. Viac ďalej. No a tu sa to asi trošičku nám to dvihne.
to trošku hore. Niekde to musí nastúpať, tiež výškové metre. Nikdo se tam nikam nežene, máme traktory a ne žene, až to spatříš, ledy povolí. No, nachádzame sa na vyhliadkovej veži Povazkínovec. Dva veže. Jedna je tu. Druhá je tam vzadu. Ešte ďalej. Hoří lesa, hoří rodnej dům, hoří velkostatek soused, Vidno Vápeč. to je smůla, drahá Strážov vidno. Opar. hasiči to stejně přivedou, Dobrá viditeľnosť je. rany si moc dobře nevedou. Schovej se kdy, ať tě neviděj. Zrejme to bude nové mesto nad námi. Na voda. Bude takto. Stromy už prerastajú. Keby to bude taký kopec bez stromov, tak by to bolo peknejšie. Krajšie výhľady by boli. Na úroveň toho kopca, keby boli stromy, tak by to bolo paráda. Tak to vidno. A len stromy, koruny. Tu na túto stranu je lepší výhľad. Aj na túto stranu. Tak. Od Trenčína po Nové Mesto nad Váhom dolu. Tá strana je Trenčín, Strážovské vrchy, Vanovce nad Bebravou dolu.